Blueshift je ďalší datadisk ku skvelej strieľačke Half-Life. Rovnako ako DK a Opposing Force, aj Blueshift vytvoril Gearbox Software. Vyšiel v júni 2001, čiže skôr než DK. Blueshift bol oznámený medzi aprílom a júnom roku 2000. Gearbox malo spočiatku naplánovaný port Half-Life na Dreamcast, kde by ako bonusovú kampaň dali tento malý datadisk. Port mal pritom na starosti úplne iný tím, Captivation Digital Laboratories, a Gearbox zrobil len Blueshift. Ako pracovný názov mal tento datadisk Guard Duty, no vydavateľ Sierra v auguste roku 2000 oznámila oficiálny názov Blueshift. Tiež má dva významy. Prvý je jasný každému a druhý znamená modrý posun, čo je posunutie spektra objektov, ktoré sa k pozorovateľovi približujú. Je to skrátenie vlnovej dĺžky a zvýšenie frekvencie elektromagnetického žiarenia. Používa sa v astronómii a keďže sa nám vesmír rozpína v oveľa väčšej rýchlosti než je rýchlosť svetla, je tu menej prípadu modrého posunu a viac červeného. Podobný je napríklad Dopplerov jav, ktorý môžeme vysvetliť príkladom, keď okolo vás prechádza auto so zapnutou sirénou. V septembri 2000 autori na ECTS oznámili verejnosti nové informácie o príbehu Blueshift a že port vyjde 1. novembra 2000. Mal dostať oveľa kvalitnejšie textúry a modely než originálna hra. Nakoniec bol odložený a Sierra povedala, že do konca roka určite nevyjde. Na konci marca 2001 oznámila, že Blueshift vyjde aj na Windows ako samostatná hra a hráči nebudú potrebovať originálny Half-Life na spustenie. Na E3 2001 Gearbox oznámil, že Blueshift je hotový a ukázal aj hrateľnú verziu. Blueshift bol 12. júna potom vydaný na PC v Severnej Amerike a 15. júna v Európe. Deň na to Sierra oznámila, že ruší plánovaný port na Dreamcast. Vraj sa trh hier zmenil. Tento port nikdy oficiálne nevydali, no aj tak sa dostal na internet a môžete si ho zahrať. Alebo si zahrajte skvelý remake Black Mesa Blueshift, ktorý vytvorili fanúšikovia. Obsahuje zatiaľ len prvé 4 kapitoly, no je zadarmo na Steame. Po vydaní hra dostávala väčšinou 6 a 7, niekedy aj horšie alebo lepšie známky, no priemerne dostala 71%. Hráči ju hodnotili ešte pozitívnejšie. IGN dali 7 z 10. Iritovali ich plošinkové pasáže, no atmosféru to vraj malo epickú, podobne ako originálna hra. V GameSpotu dali tiež 7 a napísali, že datadisk je krátky, no veľmi sa im páčila nová grafika. Kritike väčšinou vadila krátkosť hry a že Blueshift je v podstate to isté a nič nové neprinieslo, len lepšiu grafiku. Možno by celý datadisk hodnotili inak, keby vyšiel spoločne s portom na Dreamcast. Na PC sa predalo 800 000 kópií, čo nie je málo. Príbehovo je tento datadisk zasadený do rovnakého času ako Half-Life, DK a Opposing Force. Budete hrať za stražníka Barneyho Calhouna, ktorý sa v čase katastrofy spektrometra antihmoty bude nachádzať v zariadení Black Mesa. Tentoraz budete musieť nájsť doktora Rosenberga, ktorého ste videli krátko v DK, a tomu pomáhať a utiec z komplexu, ktorý je rýchlo zamorený mimozemšťanmi z Xenu a ľudskými vojakmi. Počas svojej púti uvidíte nielen G-Mana, ale niekoľkokrát aj Gordona Freemana. Calhouna ste mohli vidieť aj v druhom Half-Life, kde bol ako jedna z vedľajších postav, ktorá pomáhala Gordonovi. Blueshift mi trvalo dohrať 2 hodiny. Je to veľmi krátky datadisk a aj na strednú obťažnosť je hra ľahká. Po celú dobu som mal plné vrecká munície a granátov, takže by som v pohode mohol zlikvidovať aj 5 krát viac nepriateľov. Nízka obťažnosť a krátkosť hry je tu zápor. Ďalším záporom je to, že tento datadisk nepriniesol nič nové, žiadne nové zbranie ani nepriateľov, keďže sa pohybujete v rovnakom čase ako pôvodná hra. Vylepšená je len grafická stránka, sú tu lepšie modely postav a textúry. Túto vylepšenú verziu Gearbox neskôr využil v DK pre PS2 port. Môžete vidieť, ako sa postavám hýbu kravaty. To v pôvodnej hre nebolo, pretože kravata bola súčasťou obleku a bola na postave prilepená. Teraz má vlastnú fyziku. A postavy dostali lepšie animácie. Páčilo sa mi, že levely pekne na seba nadväzovali a celá hra plynulo odsýpala. Autori prostredím a tým, ako bolo nastavené, pekne prerozprávali, čo sa stalo. Pred kampaňou sa dá zahrať tréning. Je totožný ako v Half-Life, len je tu niekoľko malých rozdielov. Ste strážnik, takže nemáte oblek ako Dr. Freeman, len neprestrelnú vestu a helmu, takže brnenie si neobnovujete cez HEV stanicu, ale musíte nájsť niekde na zemi vestu či helmu. Ďalší rozdiel je ten, že vás nebude sprevádzať sympatická Gina, ale strážnik podobný vám. Kampaň Blueshift začína podobne ako v Half-Life. S Calhounom idete vlakom, ktorý vás vysadí pri zastrčených dverách pre strážnikov. Mne sa hra po minúte rozbila, vlak sa zasekol a nešiel ďalej cez veľký okrúhly priechod. Keď vás vlak vyhodí pred dvere, tie nepôjdu otvoriť a musíte čakať, až vám ich kolega otvorí. V
V tomto momente začína Freemanová cesta originálneho Half-Life. S Gordonom ste si mohli všimnúť jedného strážnika, ako búcha na dvere. Práve to je Calhoun. Keď sa konečne dostanete do zariadenia, budete sa musieť najskôr obliecť do uniformy a ísť si pre zbraň. Môžete si zastrieľať na strelnici, kde sa jeden strážnik bude venovať skôr sladkému než výcviku a potom môžete ísť kontrolovať kamery. V jednej uvidíte Ginnu, ako tlačí vozík so vzorkou Xenu a v ďalšom Freemana, ako prechádza cez chodbu. Ďalším vlakom ste sa mohli dostať do vášho stanoviska, kde máte službu, no vlak nejde, takže musíte ísť alternatívnou cestou. Keď budete vo výťahu na ceste do 4. levelu, výťah sa zastaví a začnú otrasy. Nad vami sa niečo deje. V tom momente Gordon do spektrometra antihmoty dotlačil vozík so vzorkou Xenu a všade po zariadení sa začnú otvárať portály. Výťah začne nekontrolovateľne padať a tu konečne začína akcia. Skvelé je, že už od začiatku máte pištol, takže prvých nepriateľov môžete v pohode rozstrieľať. Páčidlo nájdete pri výťahu, no to budete používať len na ničenie krabíc. Neskôr v druhom diele Gordonovi práve to páčidlo Calhoun hodí, čo bol pekný detail. Prvá väčšia lokácia budú stoky, kde si postrieľate veľa vortov a vyriešite zo pár logických hádaniek. Nájdete tu dvoch HECU vojakov, ako sa zbavujú mŕtvych tiel a spomenú Sheparda, hlavného protagonistu datadisku Opposing Force. Na chvíľu sa dostanete na čerstvý vzduch, kde majú vojaci zaparkovaný kamión, ten strážia dve veže. Ak ich zničíte, v kamióne nájdete veľa výbušnín, ale nemusíte tam ísť. Potom vám vojaci zavrú veľké dvere, takže znovu si prejdete ďalšie kanále a obídete vojakov z druhej strany. Nebudú to čakať a bude to pekná prestrelka. Budete mať veľa výbušnín a revolver, takže to bude rýchly proces. Jeden zomierajúci vedec vám povie, aby ste našli doktora Rosenberga, tak ho pôjdete hľadať. Od tohto momentu tu bude plno vojakov, no nemal som s nimi problém, pretože som mal dosť munície a brnenia a zabíjal som ich ako Terminátor. Budete otvárať kontajnery na vlaku a hľadať správneho vedca. Pri konci príde aj na zničenie tanku, to sa mi páčilo. Doktora Rosenberga potom musíte previesť cez vojakov až k tajnému výťahu. To vedie k menšiemu teleportéru. Rosenberg vám ho aktivuje a vy sa portnete do Xenu. Tam musíte zapnúť jeden prístroj napojený na kryštál, aby teleportér fungoval správne. Doktor vám začne zložito vysvetľovať celý proces. Once the process has started, you'll also need to release the damping logs each time the system has charged in order to open the displacement field. Don't worry, Mr. Calhoun. The process is simple, and I'll let you know when you need to do something. Časť v Xene bola podarená a páčila sa mi. Budete tu preskakovať cez plošiny, vyhýbať sa nebezpečným rastlinám a zabíjať vortov a gruntov. Nájdete tu aj veľa mŕtvych vedcov. Keď zapnete prístroj a ubránite sa, môžete ísť späť do svojho sveta. Ďalšia časť sa odohráva v podzemí pod teleportérom. Musíte nájsť batérie a nabiť ich. Je to rozsiahly komplex, no má veľmi dobrý dizajn. Hádanky opäť nie sú až také zložité, no musíte pri nich používať hlavu. Páčilo sa mi, ako sa dá vyriešiť preseknutý kábel od výbušniny. V záverečnom leveli musíte čakať na nabíjanie teleportu a chrániť vedcov, aby prešli. Je to jednoduchá malá arena, v ktorej na konci skočíte len cez portál. Párkrát vás to ešte portne na iné miesta a uvidíte napríklad Freemana, ako ho v bezvedomí vlečú vojaci. Vy ste šťastne utiekli spoločne s doktormi a tým hra končí. Je to škoda, pretože Calhoun videl, že Freeman potrebuje pomoc. Týmto smerom by datadisk mohol v pohode smerovať. Namiesto toho je veľmi rýchlo ukončený a pre mňa to bol neuspokojivý záver. Blueshift je veľmi krátky datadisk k prvému Half-Life. Neprináša nič nové a je veľmi ľahký. Je to škoda, pretože by stačilo, keby autori o hodinu natiahli hru a pridali nejakú jednu novú zbraň a celý datadisk by vyznel lepšie. Aj tak ho hodnotím celkom vysoko, podobne ako DK, pretože ma tie 2 hodiny bavil.